Tak zdravím vás priatelia, zberatelia. Dneska si povieme niečo zase o vyznamenaniach zo slovenského štátu, konkrétne VVK, vojenský víťazný kríž za nebojové zásluhy, konkrétne u tohto typu. Vojenský víťazný kríž bol zavedený už v roku 1939, mal 3 triedy, avšak keďže to nestačilo, v roku 1942 bolo upravené, bola tam pridaná 4. trieda a v roku 1943 boli potom pridané vlastne tieto ďalšie 3 medaile, ktoré bola vlastne 5., 6., 7. trieda. 5. je zlatá, 6. je strieborná, 7. je bronzová. Hej. Samozrejme všetky medaile sú z bronzu, sú len buď pozlatené alebo postriebrené. Hej. Dobre, poďme teda od sedmičky. Medaile vlastne nemajú vlastne žiadne meče, lebo neskôr potom budem robiť video aj o medailách za bojové zásluhy, čiže tieto nemajú meče, tým pádom sú za nebojové zásluhy, čiže to môže byť nejaké zásluhy pre slovenský štát, pre krajinu, za nebojové zásluhy, možno že za frontom, za čokoľvek, čo prinieslo niečo slovenskému štátu alebo veleniu, alebo jednoducho bolo prínosné pre front, hej. Lebo tieto významne dostávali aj vojaci, hej. Aj civilisti, samozrejme. Môžeme vidieť v podstate, ako je tá medaila zložená, klasika, 2 papieriky, alebo respektíve 1 papierik v strede obšitý. Bronzová medaila za zásluhy. Poďme hneď k ministuške. Ministuška klasika takisto ako na zásluhách, alebo na klasických zásluhách, alebo hrdinstve. Klasická kostrička, bronzová miniatúra a frakovka. Frakovka sa častokrát nosila na civilnom oblečení. Hej. Je to vlastne krásne nápis za zásluhy. Troška to spravím na to detail, aby to bolo vidieť. Tu máme striebro, 6. stupeň. Bohužiaľ to striebro je už značne ošúchané. Sú medaile, ktoré sú v lepšom stave ako táto. Je v pôvodnom stave. Tie medaile sú viac menej rovnaké, sú totožné. Ministuška. Klasika, kostrička, v podstate tie ministušky sú všetky rovnaké. A frakovka. Za zásluhy. Môžem to aj skúsiť otvoriť, ale nie je tam žiadny nápis, značenie, absolútne nič. Zo zadnej strany. Ja môžem vidieť, že tam nič nie je. No a potom máme 5. triedu, zlatú. Tieto v podstate 5. triede zlaté sú, dá sa povedať, najbežnejšie, lebo to dostávali dôstojníci. Nižší dôstojníci, ktorých bolo relatívne veľa. Tu môžeme vidieť, že očko je troška odškreté, teda odpojené. Ale nie je to až taká vada, nie je to nič hrozné. Klasické vlastne spracovanie. Tých strieborných je, by som povedal, že troška menej. A tých bronzových asi najmenej, keď tak človek akože hľadá tie medaile. Kedysi ich bolo viacej, teraz ich je, no tie veci jednoducho miznú, je ich pomenej. Klasická ministuška. A frakovka.
Medaile boli v podstate dávané do roku 1945, do konca vojny, a bola tam ešte prvá, druhá, tretia, štvrtá trieda samozrejme. Uvidím, či sa niekedy k ním dostane, možno si to od niekoho požičiam, ale tie medaile už nie sú tak časté. Ešte štvorka sa dá zohnať, ale tá trojka, dvojka, jednotka sú už troška problémové, takže tie už nie sú úplne bežné. Kedysi boli, ale teraz to proste je problém zohnať už aj tieto medaile. No. Tak ďakujem za pozornosť a prajem ešte pekný deň.